Krásný den, milí diváci. Dnes tady přivítám známou tvář. A pro ty, kteří náhodou tuhle tu úžasnou ženu bohyni neznáte, tak je to Map Junga. Ahoj, Map. Ahoj, Adriánka. Pozdravujem divákov. Jenom abych tě tak jako trošku stručně představila, ono to stručně moc nejde, protože ty toho děláš hrozně moc, aktivuješ potenciál, děláš různý i individuální, i skupinový terapie, děláš terapie i s Igorem, tvým manželem, kterého tímto moc zdravíme a pozdravujem. A zabýváš se i posvátnou energií a celkově vztahama. Chtěla by si něco dodat? Nezapomněla jsem na něco? Myslím, že si to popísala. Ono to súvisí s tým životom a že prirodzene teda robím s ľuďmi s tými témami, ktoré žijem, a keďže som žena, ženské témy, som partnerka, partnerské témy, takže v podstate všetko, čím si prechádzam, tak potom to zdieľam a sprevádzam cestou vlastne tých ďalších ľudí. Ja som sa na to moc tešila, my ťa máme všichni moc rádi a chtěla bych sa ťa na úvod zeptat, jak sa máš, co je novýho. Adriánka, ja vás mám veľmi rada, však som, by sa dalo povedať, až vyrastala na cestách k sobie, však ste vlastne prvý portál, ktorý priniesol do Československa také okno do spirituality, kde možno na Slovensku sme ešte veľa nevedeli a vy už ste z Prahy vysielali a pozývali úžasných hostí, ste nás inšpirovali, takže takisto vás mám hlboko v srdci, ďakujem aj za Alžbetku, aj za teba, za ostatných, ktorí to tvoríte. A že sa vám to aj podarilo toľko rokov sa udržať v tejto práci, ktorá vieme, že je častokrát o poslaní, že to, ako to už moderátori máme, že to robíme preto, lebo to cítime, že nie je to akoby zaplatená práca. Takže ďakujem vám tiež. No ja sa mám veľmi dobre, som veľmi šťastná o svojom živote aktuálne a je to také zaujímavé hovoriť, ale môj život sa vyvíja, samozrejme, ako sa vyvíja každého život. Samozrejme, som si prešla náročnými skúškami v živote alebo náročnými obdobiami, ale čo teda ten čas ukázal, že čokoľvek sa mi dialo a bolo to náročné, tak vždy sa to dialo pre mňa, aby ma to posunulo a posúvalo ma to teda do života, ktorý som si vysnívala. Ten vysnívaný život je život v radosti, v ľahkosti, v prirodzenosti, pretože vždy som niekde cítila v svojom srdci, že človek by sa nemal trápiť. Že sa mi to nechcelo veriť, že by ten stvoriteľ pre nás vysníval svet, ktorý má byť takýto plný utrpenia. A keďže mi to nešlo do hlavy, tak som skúmala, hľadala, že prečo vlastne to utrpenie tu na svete vôbec je. A keď už aj je, tak ako z neho von. Takže myslím, že sa mi to darí a v tomto sprevádzam aj ostatné bytosti. Určitě se asi spolu budeme bavit o transformaci, protože ta je v každodenním životě, v každý vteřině každého z nás. Máš v transformaci nějaké novinky, protože právě jak jsi říkala, to utrpení mnohdy k tomu sklouzáváme a možná je to trošku zbytečné. Krásně si to povedala. Krásne si to povedala, že to slovo zbytočné, že veľa razy sa zbytočne točíme v tom utrpení, lebo si nie sme až tak plne vedomi toho, že si to utrpenie tvoríme sami. My veľa, samozrejme určite aj diváci, však aj ja, veľa čítame, pozeráme videá, inšpirujeme sa roky, chodíme na semináre a teda všetci už nejakým spôsobom vieme, že si ten náš život tvoríme našimi myšlienkami, našimi činmi, našimi slovami, našimi emóciami. A práve v tom utrpení nás držia tie nevedomé vzorce a nevedomé presvedčenia, zranenia, ktoré máme vlastne tu nahraté. Určite ste všetci, milí diváci, videli ten obrázok, kde je ľadovec, kde vlastne špička trčí z oceánu a vlastne 3/4 ľadovca je pod hladinou. Tak presne takto fungujeme ako ľudia, že tá naša hlavička, ona chce, ona si vysníva, aj veľmi veľa vie tá hlava dotlačiť, že aj tú spodku ľadovca dotlačí niekde, kde ten ľadovec nechce. Ale potom tie dotlačené ciele častokrát zaplatíme
Sama som to zažila, zaplatíme za to buď zdravím, alebo proste nejakými vzťahmi a proste nejakými vecami, ktoré škrípu, ktoré sú náročné, že si to vypýta tú našu energiu. Takže ak chceme naozaj v tom živote, aby to šlo ľahko, aby to šlo samo, aby to nebolo tou hlavou, tak my potrebujeme zvedomiť a pracovať s tým, čo máme vlastne pod tou hladinou, aby preto, čo sa rozhodneme, tak aby bolo rozhodnuté aj celé naše vnútro, aby aj všetky naše podvedomé časti s tým rezonovali a asi to dovolili. Takže častokrát to utrpenie spôsobujú len presvedčenia, ktoré máme zažité, že to tam mantrujeme, že stále opakujeme. Keď sa nám tie veci opakujú, stále robíme to isté, tie isté reakcie, a keď stále reagujeme na tie staré veci po starom, tak si zároveň tvoríme do života stále to isté, čo už vlastne nechceme žiť. Poslouchám tě, zní to skvěle, ale měla by si prosím pro nás, pro diváky, nějaký tip, protože když přijde ta situace a dojde na lámání chleba, tak ty si tisíckrát řekneš, tak a teď nebudu trpět, nebudu oběť, prostě postavím se k tomu čelem, ale stejně to tam vrže a stejně to ještě není úplně ono. Máš nějaký, prosím, tip nebo nějakou metodu? Ano. Poviem aj metódu, ale z môjho pohľadu je akoby jedna vec, že my sa hlavou rozhodneme, že budeme žiť šťastný, naplnený život, ale niekde vo vnútri neveríme, že to je možné v tej ľahkosti. A keď aj to je možné, tak neveríme, že je to možné u nás. Takže za mňa ten najväčší recept, je to neuveriteľné, že proste pracujem s ľuďmi už 15 rokov a moje prvé semináre boli vlastne o sebaláske a ja po tých 15 rokoch môžem len zase sa navrátiť k bodu, že vlastne tá sebaláska je kľúč. To dovoliť si naozaj z hĺbky svojho srdca, že už sa nemusím trestať, nemusím to mať oddreté, nemusím ešte milión terapií a milión neviem čoho, aby som mohol žiť ten šťastný, naplnený život. My sme veľmi nakodovaní alebo proste zaťažení vinou ako ľudia. Samozrejme, nesieme si to z detstva, cez výchovu, kde sme vlastne boli obviňovaní, kde sme nemali právo na pocity. Aj v tej škole nám stále hovorili, že musíš sa veľa snažiť, nemyslíš si, že budeš tancovať a spievať a tým sa uživíš, kto je na to zvedavý. Musíš veľa trpieť, drieť v tej lavici a potom možno. Takže my máme veľmi silný program viny, veľmi silný program toho, že všetko treba oddrieť. A niekde vo vnútri máme pocit, že si nezaslúžime. Ako regresný terapeut vidím na XY terapiách a seminároch a konšteláciách, že tá vina je adekvátna, ale nie k súčasnosti. My si nesieme vinu z minulých životov, kde samozrejme každá jedna bytosť, alebo teda väčšina bytostí na planete sme si prešli tvorbou z ega. Vidíme aj dnes, že na planete niektorí ľudia práve vrcholia tú svoju fázu evolúcie, že sú na vrchole toho ega a myslia si, že vlastne sa rovnajú Bohom a tvoria obrovskú nerovnováhu, čiže sú vlastne v tom, že ja môžem na úkor vás, a tým všetky sme si ako duše prešli, to znamená, každý sme si zažil túto tvorbu a keď to tá duša prezrie a zistí, čo narobila, precíti to, tak ona vibračne úplne padne do tej obeti a cíti obrovskú, obrovskú vinu a potom dlhé životy sa z toho vymotávame ako žobráci, ako chudáci, ako obete, až potom niekde prídeme na úroveň životov v službe, kde sme rôzni mnísi, zdravotné sestry, alebo proste hej, tí ľudia, ktorí veľa dávajú, potrebujú proste dávať. A niekde sa potom vibračne dostaneme naspäť do tej rovnováhy, kedy už nie sme tou obeťou, už nie sme ani tyranom. A to je práve ten moment, keď si sa pýtala, že ako z toho von, uvedomiť si, že ak cítim nejakú vinu alebo cítim niekde hlboko v podvedomí, že si nezaslúžim, takže to sú staré pocity. Že už sme to na 100-krát, čo sme narobili, splatili a že naozaj už idem teda do toho stredu, do tej svojej sebalásky a dovolujem z toho, že sa mám rada, že si chcem dovoliť, chcem si to darovať,
žiť život v radosti a ľahkosti a už nepotrebujem na to drieť, nepotrebujem trpieť, nepotrebujem už všetky tie vzorce, že pre lásku sa trpí a musíš si vybrať buď lásku alebo peniaze a všetky týchto milión presvedčení, ktoré nám nedovolujú byť zdravý, šťastný, milovaný, bohatý, úspešný. Pretože to tam máme, hej, že kto má peniaze, tak je zlý, potom zase kto sa obetuje pre deti, chce mať dobrú rodinu, tak zase žena nemôže pracovať. Stále máme tam, že si musíme vyberať. A vlastne to nové, čo prichádza, je, že my potrebujeme žiť v tej rovnováhe a že my naozaj máme to božské právo a zároveň tú prirodzenú potrebu byť naplnený vo všetkých oblastiach života. Byť žena, ktorá miluje svoj život, ktorá si vie niečo dopriať, nejaké radosti, ktoré má rada, čo ja viem, ísť na kozmetku, alebo si zatancovať, alebo ísť na masáž, alebo sa stretávať s kamarátkami. Potom žena matka, ktorá chce mať harmonickú rodinu, ktorá chce mať krásne vzťahy so svojimi deťmi. Žena partnerka, ktorá chce byť milovaná aj teraz, keď sú tie deti malé a nie potom, keď odrastú. Ktorá chce každý deň tú blízkosť so svojím mužom a nie, že prídeme z práce každý na mobile alebo unavený pri telke alebo proste, hej, že tá domácnosť. Každý deň žiť tú blízkosť. Že som žena, ktorá chce mať naplnené to poslanie, ktorá chce cítiť, že tvorí, že nechodí do roboty, že len tam niečo proste splní kvôli peniazom, ale ktorá chce vlastne tvoriť, čo miluje, že chce vlastne, aby tá práca bola niečo, čo jej dáva zmysel, čo si ľudia radi kúpia, pretože im to dáva zmysel. Takže a zároveň chceme byť zdraví, chceme mať zdravé telo, chceme sa cítiť v tele dobre, pretože tá naša životná energia zase, keď nemám tú energiu, som chorý alebo slabý alebo nevládzem, tak potom zase neviem byť naplno tou mamou, pretože matky to poznáte, že tie deti chcú tú pozornosť. Neviem si proste žiť naplno v tých ostatných témach, keď nemám tú životnú energiu, keď nemám to telo v poriadku. Takže myslím si, že práve prichádzame do bodu už tej rovnováhy, kedy už vychádzame z tých tyranov, ktorí v podstate myslia len na seba a potrebujú niečo hromadiť. Vychádzame z tej obete, ktorá si nedovoluje a myslí si, že jedno musí obetovať pre druhé. A nachádzame vlastne ten stred, ale ten stred práve vychádza z toho vnútra. A jediný, kto nám na to môže dať súhlas, nie je žiadny Boh. Ani ten Boh nás nehodil do toho pekla, do tej temnoty za to, čo sme narobili. Tam sme sa hodili my sami, keď sme precítili, pretože každá duša má v sebe tú zmysel pre rovnováhu. Každá duša má v sebe tú božskú spravodlivosť nastavenú. Takže keď my sme sa uvrhli do toho všetkého nešťastia, ktoré teraz žijeme, že sme buď chorí, nešťastní, nemilovaní alebo neviem aký, tak zároveň my sme jediní, ktorí si môžeme už konečne to dovoliť, ktorí si môžeme sami sebe dať. Áno. Zaplatené, pochopené a ja si dovolujem žiť ten život v radosti a ľahkosti. A od toho momentu, ako si to dovolíme, tak vtedy sa to až začne. A áno, od momentu, ako si dovolíme život v radosti a ľahkosti, tak to chvíľu trvá, kým to, čo som si vo vnútri dovolil, odrazí aj tá vonkajšia realita. Takže vlastne vypneme v našem živote veškerou destrukci, která není voči vůbec, sebe. Aha, která není vůbec konstruktivní a nic nevyřeší. A začneme naše témata řešit konstruktivně, bez nějakého sebetrestání, bez pocitů viny. Tím pádem nám to půjde rychleji a budeme rychleji šťastní. Pochopila jsem to takhle správně? Áno, pretože my sa veľmi veľakrát obetujeme. My si myslíme, že na to, aby sme tú lásku, po ktorej všetci túžime byť milovaní, všetci túžime byť prijatí a my si myslíme, že tým, že sa budeme popierať, že sa budeme obetovať, že vtedy to niekto uvidí a nás ocení a dá nám tú medailu. Nikto nás neocení, nikto nás neuvidí. A zároveň niekedy máme zase strach. Máme strach odísť z nešťastného manželstva, pretože si pamätáme, že za mladí sme nemali tú seba dôveru možno a máme strach zase, hej, že si hľadať niekoho nového, strach zo samoty. Mám strach odísť z práce, alebo mám strach si hľadať inú prácu.
Ono to vôbec nie je tak, že my musíme všetko opustiť a teraz sa bať, čo bude. My už, keď sme vo starom vzťahu alebo sme v starej práci, ja už si vnútorne tvorím a dovolujem, ja čokoľvek v živote chcem, tak to nie je o tom, že teraz idem a začnem to tlačiť tam von, ale že si to začnem tvoriť vo svojom vnútri. Začnem si to naciťovať, aký je to pocit, keď už som v tej práci, ktorú milujem, aké je to byť v práci, keď klienti chcú to, čo ja prinášam, že oni povedajú, wow, áno, presne to som chcela, keď tam mám kolegov, ktorí si ma vážia. A tým, že si to dovolujem na tej pocitovej úrovni, tak tomu začínam veriť, že to je možné. A v tom momente, keď už celé moje vnútro s tým rezonuje, tak je vždy otázka času, kedy sa to buď v tej práci vymení, tá energia alebo tej situácie, alebo úplnej ľahkosti mi príde proste inzerát alebo ponuka a ja prejdem do tej inej práce. Alebo vo vzťahu, keď som dlhodobo nešťastná, tak väčšinou je to o tom, že stále pochybujeme o sebe, čo ja mám ešte zmeniť, čo ja mám zmeniť a niekedy už nemáš zmeniť nič, len povedať proste nie tomu narcistickému správaniu alebo tomu nepriateľu, ktoré zvon prichádza. A my keď naozaj stojíme sami za sebou, za tými pocitmi a už konečne hovoríme, áno, moje pocity sú úplne v poriadku, je v poriadku chcieť byť milovaná, je v poriadku chcieť byť prijatá, nemusieť stále vysvetľovať, prečo som minula o 5 eur viac a prečo chcem ísť sobotu meditovať a prosiť sa o neviem čo. To, čo ja cítim, že chcem žiť prirodzený, normálny, uvoľnený vzťah je normálne, tak ako náhle ja v tom svojom vnútri si to dovolím, tak vo veľkej miere zrazu to aj ten partner odzrkadlí a zrazu, keď ja počúvam seba, tak zrazu aj on ma počuje. Keď ja vidím seba, tak on ma zrazu uvidí. A keď on je úplne vybračne inde a není on tam ešte, aby bol schopný žiť tie rovnocenné vzťahy, tak sa nám krásne tie cesty prirodzene rozídu a príde po tej vybračnej frekvencii niekto, kto má rovnakú predstavu o vzťahu ako ja. Ono to funguje tak tie vzorce, že samozrejme si všetky obmedzujúce presvedčenia, to, čo si tu v súčasnosti nevieme dovoliť, nesieme z detstva, hej? Čiže v detstve môj otec bol tyrán, nás vyhadzoval z bytu, možno bil mamu, takže mám spojené v tej hlavičke, že láska a utrpenie. Zrazu som v tej dospelosti a mám muža, ktorý je bohatý, úspešný, zrazu ma vidí, všetko máme, čo sme v detstve nemali. Ale keď nesplním niečo, tak už je agresívny, sem tam možno jedna facka, sem tam možno nejaké emočné vydieranie, ale pre mňa je to vlastne obrovský posun voči tomu, čo som žila v detstve, takže niekedy to trvá aj roky si zvedomiť, že aha, síce je to tisíckrát lepšie ako to peklo, čo som žila v detstve, ale stále to nie je láska, stále to nie je sloboda, stále to nie je prijatie a ja potrebujem si dovoliť dozrieť do bodu, kedy si uvedomím, že láska a bolesť spolu nesúvisia a vystúpim z toho vzorca a dovolím si vzťah, kde láska je bez násilia, kde je láska a prijatie, láska a podpora. Jo, tyhle všechny témata už byly řečeno tisíckrát, ale prostě mám pocit, že my všichni máme tendence na to zapomenout a sklouznout k tomu. A jediný recept na to asi je opravdu se každý den spojovat sám se sebou, se svým nitrem. Nebo jak to vidíš ty? Víš, když si představím třeba maminku se třema dětma, která pořád lítá okolo nich a je v takovém tom koloběhu toho života, v tom stereotypu. Vôbec nemusíme ísť ďaleko, však som tiež maminka, akurát ze štyrma detma a štvrtý je autista, takže veľmi dobre viem, čo to je a koľko rokov mi trvalo nájsť v tom chaose pokoj. Ako nájsť medzi tým neustálým praním, zametaním. Každá maminka, ktorá má doma autistu, vie, čo to je. Proste on znesie dole paplón, keď je leto, vyniesie paplón na dvor. Hej, proste oblečieš ho, vyzlečie sa, proste bola to do vani, hore, dole, proste do nekonečna, do nekonečna. Ešte máme aj psa do toho, takže viete si to predstaviť. Takže mne naozaj niekoľko rokov trvalo, ako
prestať naháňať ten pokoj smerom domov, že kedy už dopracujem, kedy to vyladím, kedy naplním všetky potreby tých detí. A pochopila som, že sa môžem uhnať, však som sa aj uhnala k tomu kameňu vtedy obličkovému pred tými 2 rokmi. A práve to hovorím, že my keď začneme brať akékoľvek ťažké životné situácie, že sú tiež pre nás darom a že nám prišli odovzdať nejakú veľkú message, a my keď tú message vypočujeme, tak a zmeníme ten život, tak už nie je vôbec potrebné, aby sa nám diali drámy. My keď začneme byť jemní k sebe, začneme naozaj sa vnímať a cítiť, nie sú už potrebné ani choroby. Každá choroba len príde na to, aby ti povedala, hej, že si oddychni. A ty keď si oddychneš, tak už keď ty vnímaš, že si unavený a oddychneš si, tak není potrebné, aby bola choroba a niekto hneď povie, no ako si mám oddychnúť, keď práve je tam ten malý autista alebo malé dieťa, ktoré stále rve. Tak to je práve o tom, aby sme si zvedomili tie vzorce, ktoré nás, nie že nútia, ale ktoré tvoria našu realitu. A presne takto som aj ja postupovala, že som prestala už konečne riešiť to všetko dovon, kedy nastane ten kľud, kedy ja to všetko splním, aby už bola tá pohoda, lebo som videla, že to nemá konca. A obrátila som sa do seba. A práve v tom najväčšom chaose, keď trebalo práve tie momenty, že hej, teraz plače malý autista, ktorý nerozpráva v noci a vyzerá, že ho boli brucho. A teraz plače a ty vyskúšaš všetko a teraz ísť do nemocnice, neísť do nemocnice. Teraz strachy, všetko sa ti zapína. A práve tie najťažšie chvíle ma učili chod do seba a spracuj si tie najväčšie strachy, čo sa najviac bojíš, odkiaľ to poznáš. A tým, že som rozpúšťala v sebe všetky tie napätia a strachy, tak vždy sa situácia ukludnila, netrebalo ísť do nemocnice, zrazu prišlo riešenie, zrazu proste prestal plakať, zrazu sa ukázalo, čo ďalej. A milión iných situácií, kde práve sme s mužom už padali od únavy a nevedeli sme to vyriešiť, tak sme vlastne išli do seba a odkiaľ poznám to, že nie je na mňa priestor. Odkiaľ poznám to, že sa musím stále snažiť. Odkiaľ poznám to, že som stále pod tlakom. Hej? A našla som si situácie z detstva. A aj keby som si ich nenašla, tak by som vedela, že aj to, že som unavená a nemôžem si oddychnúť, je len vzorec, ktorý keď rozpustím a prestanem na ňo naskakovať a slúžiť tomu vzorcu, tak sa prestane diať. Takže takýmto spôsobom, že vždy, keď ma niečo tlačí, nejaká situácia zvon, musíš, nedá sa, tak ja poviem nie. Ja toto nechcem žiť. Ďakujem, že ste mi ukázali, čo nechcem žiť. A toto chcem žiť. No, ja chcem žiť v kúde, v pohode, že si vieme nájsť ten pokoj v tej rodine, že sa dá vyriešiť tá situácia, čo ja viem, s peniazmi, s energiou, s časom, s neviem čím. A idem do seba. Zastredím sa do svojej božskej stredovej línii, dám sa do bodu pokoja a z toho bodu pokoja rozpúšťam alebo pozorujem akékoľvek napätie v tele, pozorujem tam tie moje strachy, ktoré nechám, nazvime to už len odplovať, už sa mi ani nevenujem, pretože ako terapeut už pozná všetky svoje strachy spredu, zozadu, už sú 100-krát pochopené, vyplakané. A to naše ego, alebo tie naše vzorce, oni ich neustále vedia vyťahovať. Takže ja už v podstate, nie že ich neriešim, ja s nimi som spojený, či už je toto vnútorné dieťa, ktoré chce pozornosť, alebo čokoľvek z toho mojho vnútra vyskočí, ja od toho neutekám, pretože keď od toho utekáme, snažíme sa to prelepiť, tak aj tak tá realita nám to buchne ako osud alebo ako niečo do tváre. Takže ja od toho neutekám, vôjdem do toho, áno, je tam tento pocit, je to táto potreba, dám tomu pozornosť a nechám to vlastne odoznieť a keď v mojom tele nastane opäť pokoj, otvorím oči a už sú väčšinou tie situácie vyriešené, alebo vykročím z toho bodu pokoja v tej obrovskej dôvere, že už nie je prečo, pokiaľ ja som vo vnútri, v rámci tej situácii v pokoji, nie je prečo, aby sa mi to vlastne zvon do nekonečna opakovalo. A naozaj, ja keď sebe ukončujem ten odpor, tie strachy, tie napätia, situácie sa von menia.
a prestávajú sa mi vlastne diať veci, ktoré nechcem, aby sa mi diali. Pretože tie veci sa nám opakujú len dovtedy, dokiaľ my si nezvedomíme, prečo sa nám opakujú. Dokiaľ si neuvedomíme, že my vlastne sa v tom cítime zle a sami si nedovolíme, dobre, táto situácia mi ubližuje, v tejto sa necítim dobre, aké pocity zo mňa vyvoláva, vo mne vyvoláva tá situácia, dám tým pocitom pozornosť, nechám ich rozpustiť a keďže už vo mne nie sú, tak tá situácia už ani nechodí. Zrazu si všimneme, že veci, ktoré sme roky riešili, sa už proste nedejú. Ja s tým pracujem, mám online kurz celoročný, Biela sova, kde presne s ľuďmi ideme do svojho vnútra a už netvoríme tú realitu mentálne, ale pretvárame ju skrz pozorovanie svojho vnútra, kvôli čomu sa nám to deje, aké pocity nám to vyťahuje. A tým, že rozpúšťame v sebe, zrazu meníme tú realitu von, alebo potom robíme živý seminár Biela sova, sú to také zvedomovacie konštalácie, kde len už vchádzame do tých vrstiev vedomia, vchádzame do tých vzorcov, do tých napätí, ktoré sú v tele uložené. A skrz tú pozornosť, skrz to rozpúšťanie, nás to potom púšťa v tej realite, konečne do tých tém, kde sme, nazvime to, mali ten blok. Že nechodil ten pravý partner, nechodili tie peniaze, nechodila tá vysnená práca. A my keď zvedomíme, prečo si to vlastne zvnútra nedovolujeme a dáme, rozpustíme tie blokády, tak zrazu ten partner príde, zrazu príde tá pracovná ponuka, zrazu schudnem po rokoch, zrazu sa vyliečím, lebo už si to neblokujem. Ty si říkala, ty si během celého rozhovoru zmiňovala pořád slova, jako je strach, vina a nedostatek lásky. A já tak teď nad tím přemýšlím, kdy se to vlastně stalo, nebo jak se to stalo, že my tady máme obrovskou absenci lásky, kterou najdeme jenom asi v sobě? Je to přesně tak. My chceme, aby nás naše deti milovali, prijímali, chceme, aby nás naši muži milovali, prijímali, chceme, aby nás naše kamarátky milovali, prijímali, kolegovia, rodičia. Lenže ono vlastne, zákon rezonancie funguje presne tak, že čím viac to hľadám von, tak tým menej sa mi toho dostáva. Ono to, myslím, že už Osho to nádherne napísal, som to ešte niekde v puberte čítala v tej knižke, že chodíme s tou prázdnou miskou a klopeme od dverí k dverí a žobreme o tú lásku a čím viac žobreme, tým nás viac odkopávajú. Ono nás to naozaj vedie do toho bodu, že my sme tí, ktorí si potrebujeme dať tú lásku. Na nás sa čaká. Na to, kedy vlastne zistíme, že ani nie, že si ju máme dať, ale že my sme tou láskou. Náš duch je vlastne láska. Je vlastne plnosť, absolútna plnosť. Čo je vlastne láska? Láska, slovo je veľmi už pokrivené manipuláciou, byť láskavý. Hej, láska je stigmatizovaná obeťou, lebo práve tí, ktorí sa obetovali, boli tá láska a tí, ktorí si vedeli dať hranice, tí boli predtým väčšinou tí chladní sebci. Takže láska, by som povedala, že tá iná láska, nie tá obetavá, ale tá láska, to vedomie tej plnosti. Vedomie, že som tá božská bytosť. A keby si každý človek dal zámer, že chcem v sebe sa spojiť s tou svojou božskou iskrou, s tou najčistejšou časťou seba, tak skôr či neskôr by sa s ňou spojil. A ako náhle sa spojíme s tým vedomím, čistým v sebe, tak ja už nepotrebujem tú lásku, pretože ňou som. Precítujem sa ako celistvá plnohodnotná bytosť. A keď sa ozve tá Martinka, alebo tá map, lebo ja berem tú Martinku, že to je od tohto narodenia sem, tie kódy vzorce, tú map berem, že to je tá čarodejka, ktorá si rozpomína na všetky tie inkarnácie, je to tá duša, ktorá si je plne vedomá cesty svojej duše. Ale keď idem ešte za všetky svoje identity, aj za Martinku, aj za map, tak tam som vlastne len čisté vedomie, ktoré prežíva seba ako skúsenosť v tejto realite. Tam už není niečo dobré alebo zlé.
Tam nie sú chyby, pretože tam z pohľadu Boha alebo z pohľadu toho božského vedomia je všetko len o zažívanie skúsenosti. My sme tu pôvodne všetky svety, vesmíry, galaxie, táto planéta, celé to bolo stvorené len za účelom sa realizovať, zažívať sa. Tvorivá sila chcela byť prejavená. A to, čo teraz vidíme, to je vlastne výsledok. Stvorili sme nejaké svety, nejaké planéty, domčeky, ľudí, figurky a my môžeme tú realitu zažívať. Veľa duší, ktoré nezažilo, duší bytosti, ktoré nezažilo pobyt na tejto planete, alebo aj my predtým, sem chodíme preto, pretože táto planéta je možno jedna z mála, kde môžeš zažiť lásku fyzickú, kde ju nielen preciťuješ ako bytosť k bytosti, ale kde môžeš objať, pohľadkať, milovať sa, porodiť dieťa, cítiť lásku kde bytosti, ktorú si porodíš. Môžeš tu zažívať, že máš nohy, chodíš, tancuješ, že je nejaká nádherná príroda, s ktorou sa môžeš spájať, môžeš sa skúpať do oceánu, do vodopadu. Takže vlastne to všetko, čo tu je stvorené na to, aby sme si to mohli zažívať. A práve keď sa vrátime na začiatok nášho rozhovoru, tak vlastne ten pôvodný zámer žiť tú nádheru, tú krásu, ktorá je pre nás stvorená, vystriedalo vlastne utrpenie, z ktorého sa nemáme vymotať a vycykliť. A ja si myslím, že už nám to poriadne lezie na nervy. Už nám to všetkým dochádza, že to tu nemá byť o tom a že nechceme stráviť proste tento život v utrpení. Ale sa máme navrátiť naspäť k tomu, užívať si to nádherné, čo nám vlastne to žitie, či už na planete, alebo práve v tých medziľudských vzťahoch prináša. Žijeme to, čo tvorme to, čo chceme žiť a žijeme to, čo chceme tvoriť. Čiže ešte taká jedna rada pre ľudí, ktorí naozaj sú akoby ešte, že nežijú sa naplno, ako by chceli. Vysnívajte si tú najodvážnejšiu verziu, keby ste sa nebali, keby ste si nehovorili, že na to nemám, že sa to nedá. Úplne najodvážnejšia, ale nevysnívajte si to hlavou, že idem si to teraz vymyslieť, ale poproste svoju dušu. Duša moja, daj mi nacítiť, ako sa môžem najkrajšie cítiť na tejto planete. Čo ja, ako ja konkrétne, svoje meno, čo je tu pre mňa ten najvyšší potenciál, ktorý by som mohla zažiť. Čo je to, keby som si mohla dovoliť úplne všetko? Aký je to pocit? Ako sa tam cítim? Kde som? Akí ľudia sú okolo mňa? A nechajte tento otlačok, tento otisk, tento pocit, toto nacítenie previbrovať celé svoje telo a dajte tam len jedno veľké áno. Neviem, ako sa to stane. Moja hlavička, teraz choď z cesty a ja len si dovolujem z bodu sebalásky toto žiť. A odteraz nech každý krok smeruje do tohto bodu. Milá Mop, moc ďakujeme. Tyhle ty kousky meditací, co si tady pro nás dělala, jsem taky poctivě tady celou dobu prožívala a musím říct, že teď mám naděj, nebo že prostě se cítím víc propojená a začínám vidět věci, které třeba by se nemusely dít tak dramaticky, jak se dějí. A chci ti moc poděkovat a říkám to teď tady z toho důvodu, protože cítím, že i někteří diváci, kteří se na to právě teď koukají, zažívají tyto podobné pocity. Takže ti moc děkujeme, že si některým z nás rozsvítila zase světýlko na konci tunelu a my víme zase, kudy se můžeme vydat, která ta cesta k sobě může být teď ta pravá pro nás. Ďakujem, Adrianka, bolo mi veľkou cťou a s tebou sa kedykoľvek veľmi rada aj takto stretnem aj naživo a veľmi držím palce, cestám k sobě a ešte raz ďakujem za vašu prácu pre nás. A ďakujeme. Pozdravujem aj divákov všetkých, ďakujem. Je něco ještě na závěr, třeba co by některé bytosti nad tebou, které tam jsou, chtěli divákům skázat? Akurát včera som nahrávala, alebo ak diváci by chceli, tak ich pozývam na môj Instagram. Tam vlastne dávam také, že keď mi niečo príde, len to tak nahrám doma na dvore. A práve včera som nahrávala, že keď človek naozaj už nevie ako, tak, alebo nie, že nevie ako, ale že má pocit, že stále ešte sa mu dejú tie zlé veci, tak skúste si, milí diváci, pozrieť, že kde ste na ktorej
strane pravítka odklonený v rámci rovnováhy. Niekedy sa nám deje, alebo teda nedejú sa nám veci, ktoré by sme chceli, pretože sme v nerovnováhe. Čiže buď sa neustále ponižujeme, čiže stále tí druhí sú viacej ako my, tým pádom neustále tá energia odteka tam a nemôže prísť do nášho života. Čiže buď sa ponižujem a som viac empatická k druhým ako k sebe, alebo sa povyšujem, to znamená, že stále druhým závidím, stále proste mám taký pocit, že proste tí druhí by niečo mali alebo nemali a až keď oni to zmenia, tak potom môže byť dobre. Čiže zase sa len navyšujem a nie som v tej vibrácii, kde je tá ľahkosť, radosť. Čiže my keď sa zarovnáme do tej rovnováhy, a bude tam úplný súlad medzi tým, čo dovolujem sebe a čo dovolujem druhým, tak v tom momente, ako keby som sa dostal do bodu, do toho svojho zastredenia, kde sa otvára moja cesta. Pretože ja keď neviem dopriať druhým, tak neviem dopriať ani sebe. A keď neviem dopriať sebe a dopriam druhým, zase neviem dopriať sebe. Takže tá rovnováha v prajnosti, čiže nezávidieť, ale prijať všetkým bytostiam na zemi, aby každý našiel to svoje šťastie, tú svoju slobodu, to svoje napojenie a nielen to prijať druhým, ale tak veľmi, presne tak 100% to prijať aj sebe. Keď sa do toho zarovnám, tak neexistuje, že sa tie brány hojnosti a všetko, po čom túžite, neotvoria. Tak toľko. Ďakujem. Ďakujeme. A mějte se a měj se báječne. Ahojte všetci, krásnu jeseň.